Vieš, že za posledných 10 rokov sa na Slovensku cena ornej pôdy viac ako zdvojnásobila? Je ale pôda dobrá investícia aj dnes? Tak na to sa pozrieme. Ukážem ti, ako nad tým ja rozmýšľam. Keď sa ti niečo nezdá, tak kľudne napíš do komentáru, oprav ma. Aby to bolo jednoduchšie, budeme hovoriť o tom, koľko percent hodnoty nám tá pôda každý rok prinesie. Volá sa to výnosové percento, alebo z Anglicka možno si počul takú skratku ROI. Hneď ti ukážem, ako sa to počíta. Zoberme si príklad. Kúpiš hektár pôdy za 10 000 eur, prenajmeš ju niekomu, kto ti bude platiť 150 eur ročne. To znamená, že tvoj cash flow, peniaze, ktoré tebe prichádzajú, sú 150 z 10 000, čiže 1,5%. Plus k tomu prirátame zhodnotenie, nárast ceny pôdy, čo som zistil, že na Slovensku je priemere nejakých 8 až 10% ročne. Nemám tu z nejakých verejných zdrojov, niekde to môže byť viac, niekde menej. To treba brať s rezervou. Čiže 8-10 plus 1,5% máme 9,5 až 11,5% priemere zhodnotenie. Čo je celkom slušné, s tým, že nemáš s tým žiadnu robotu, prakticky. Ale pozrime sa ešte na druhý prípad, kedy by som tú pôdu kúpil napríklad ja a sám by som obrábal, aké zhodnotenie by som na tom mal ja. Kúpim ten istý hektár za 10 000 eur, priemere by som z neho zarobil 400-500 eur z hektára, to je 4-5% z 10 000, čiže cash flow 4%, rast ceny takisto 8 až 10%, to nám robí nejakých 12 až 14% približne. Hovorím, ono sa to môže líšiť, či kúpiš tú pôdu za 10, za 9, za 8, či zarobíš 200 eur, alebo 400, alebo 500 z hektára. Čiže v podstate to je pre každý prípad individuálne, jediné čo je rovnaké je ten princíp, ak sa to počíta. Poďme sa ale pozrieť, aké má pôda výhody alebo nevýhody oproti iným investíciám. Keď si kúpiš pôdu, je to pomerne bezpečná investícia. Nevýhodou môže byť nízka likvidita, to znamená, že ju nevieš len tak ľahko predať, vymeniť za hotovosť. A taktiež, že z tej pôdy máš veľmi malý cash flow. To bolo, keď to prenajmeš tých 150 eur za rok, čo není skoro nič. Výhodou je, že s tým nemáš takmer žiadne starosti a taktiež, že to je pomerne jednoduché na vybavenie a zmanéžovanie. Možno pre tých starších, ktorých sú mať niečo isté, že niečo vlastnia, tak je to taký lepší pocit z toho. Pôda je podľa mňa vhodná investícia pre niekoho, kto má peniaze, chce ich ochrániť pred infláciou, ale nie nejako extra rapidne budovať majetok. Čiže oplatí sa do pôdy investovať, neoplatí sa do pôdy investovať. Je to na každého zvážení. Podľa mňa, keď máš pôdu, vieš vďaka tomu do istej miery ovplyvniť smer poľnohospodárstva, lebo ty ako vlastník si vieš vybrať, komu ju prenajmeš z tvojho okolia, keď vieš, ako tí okolití hospodári pracujú, ako hospodária a s kým vlastne súhlasíš s tými jeho spôsobmi a technológiami, ako to robí a ako to chce robiť, tak vlastne tým, že mu dáš tú pôdu do prenajmu, tak ho podporíš a vlastne vďaka tomu sa môže to poľnohospodárstvo vyvíjať správnym smerom alebo nesprávnym smerom, závisí od toho, ako sa tí vlastníci pôdy rozhodnú. Čiže to je taká moja myšlienka, ktorú som chcel odkázať týmto videom, že není to vždy len o peniazoch a že na toto sa asi zabúda, že vlastne tí vlastníci vedia rozhodnúť do istej miery, ako sa to poľnohospodárstvo na Slovensku bude vyvíjať. Tak napíš, čo si o tom myslíš, môžeme sa niekedy pozrieť aj na porovnanie s inými investíciami, s bytmi, akciami alebo podobne a uvidíme sa o týždeň.